28.2021, tak Foglov chodník a pokračujeme ďalej a tá krása, Foglov chodník začína na stanici Telgard, je to v obci Telgard, takýto nádherný chodník podľa Fogla, horára, ktorý tu pôsobí a tu takýto chodník sa robí hlavne pre polovníkov. A toto asi jedna z tých najkrajších častí je júl a do síta sme sa nadali malín, čučujedok takisto a tento chodník je nádherný, naozaj najkrajšia časť, ale ešte nás čaká ten vrchný bod s krížom, s dvojkrížom na Telgardom. Takže kúsok Foglovho chodníka, mali chodiť tieto koče alebo nejaké také bričky. No nie je to také široké, ale pekné to určite je ako a všade veľmi príjemným spôsobom, žiadne stupáky a tak ďalej. Takže to je kúsok Foglovho chodníka. Wow, až čas zváva, stretávame turistov. Dokonca druhých poradí. Dneska či žiaden slovenský ráj, nič takéto, že by bolo množina ľudí, preplnené parkoviska, reštaurácie, takže toto je Telgard. 28.2021, kúsok Foglovho chodníka a na vrcholu ešte pár výškových metrov, ale nemalo by to už nič tragické, takže veľmi pekná trasa.